Milí priatelia Božieho slova, opäť sa spolu vidíme, aby sme sa spoločne venovali našej oblúbenej činnosti. Dnes sme čítali časť 119. žalmu, čítali sme 6. a 7. kapitolu listu Hebrejom a 7. až 9. kapitolu Ezechielovho prorodstva. Tak poďme sa rozprávať o tom, čo sme čítali. Táto časť 119. žalmu je veľmi zaujímavá a možno blízka každému z nás. Veď každý z nás sme niekedy v živote zakúsili to, že sa nám niekto vysmial kvôli našej viere, že nás možno bezdôvodne osočovali, alebo nás aj prenasledovali. A je to normálne. Dá sa povedať, že to je taký denný chlieb Božích detí. Veď písmo hovorí, že každý, kto chce zbožne nasledovať Pána Ježiša Krista, tak zakúsi pre A toto je vec, ktorej sa nemáme báť a máme sa s ňou vysporiadať. A práve tá dnešná časť 119. žalmu nám ukazuje, ako na to, ako zvládnuť takúto nepríjemnú situáciu. 162. verš hovorí, z tvojej reči sa radujem ako ten, kto nachádza hojnú korisť. To znamená, my sa musíme naučiť radovať z tých vecí, ktoré máme k dispozícii neustále a to je Božie slovo. Potom 164. verš hovorí: "7 krát za deň ťa chválim za tvoje spravodlivé súdy" To znamená, keď je chvála na v našom živote, tak nás môžu prenasledovať, môžu nás osočovať, ale my si stále zachováme takú dobrú náladu, radosť a vďačnosť voči Pánovi. A 166. verš hovorí, v nádeji očakávam na tvoju spásu. Hospodin, plním tvoje príkazy. Takže to nádejné očakávanie je ďalšou vecou, ktorá dokáže byť zdrojom e, veľmi dobrých, príjemných pocitov a radosti v našom živote. Takže zhrnem to veľmi rýchlo. Radovať sa z Božieho slova, chváliť pána a vždycky si zachovať nádej. Potom môže prísť akékoľvek prenasledovanie, akákoľvek vec, ktorá nie je fér a my sa s ňou veľmi dobre vysporiadame. 6. a 7. kapitola listu Hebrejom, hlavnou témou tejto pasáže je skutočnosť, že Boh dáva slúb a zároveň aj prísahá ohľadom Abrahamovho požehnania. A čítame o tom, že sú to dve veci, v ktorých Boh nemôže klamať. A nielen, že niečo slúbil, ale to aj odprisáhol a ukazuje nám tak nezmeniteľnosť svojho rozhodnutia. Že sa rozhodol skrze Abraháma požehnať aj pohanské národy. A keď tomu veríme, keď vieme prijať tieto Abrahamové požehnania, tak toto je zdrojom našej nádeje. A písmo veľmi špecificky hovorí, že táto nádej je ako kotva našej duše. To znamená, naša psychika, naše emócie sú pevne zakotvené skrze, skrze nádej, skrze nádej v to, že Boh niečo slúbil a že sa Boh zaviazal voči nám. A táto nádej, táto kotva, nás pevne spája so samotnou svetiňou svetých, s Božou prítomnosťou a preto skutočné biblické kresťanstvo nie je iba nejakým súborom ideológie alebo myšlienok a princípov. Je to skutočným vzťahom s Bohom, ktorý je funkčný, ktorý je reálny a skrze našu nádej my môžeme stále znovu a znovu očakávať dobré veci, ktoré postupne prichádzajú do nášho života na základe Božích prísľubov, na základe Božieho slova, ktorému veríme. No a ďalej sme čítali tiež o Melchisedechovi, ktorého list Hebrejom odhaluje ako akýsi predobraz pána Ježíša Krista. A tento Melchisedech má dva tituly, Poprvé je kráľom spravodlivosti a potom je kráľom Sálema. A tieto dve veci sú tiež prorockým obrazom toho, kým je pre nás Pán Ježiš Kristus. Je kráľom spravodlivosti. Iba skrze Ježiša Krista sa s hriešnikmi môže, môžeme stať ľuďmi, ktorí sú spravodliví pred Bohom. On je našim kráľom a dáva nám svoju spravodlivosť lebo sa pre nás a za nás stal hriechom, aby sme sa my v ňom mohli stať Božou spravodlivosťou. A po druhé je kráľom Sálema. Sálem môže byť Jeruzalém, ale Sálem je tiež šalom, čiže pokoj. A e, samotný list Hebrejom hovorí, že je teda kráľom pokoja. A to je veľmi dobrá správa pre nás, pre všetkých. Od Krista prichádza Boží pokoj. Boží pokoj vo svojej podstate, ktorý nepredstavuje len nejakú absenciu nekľudu, alebo mier ako taký, ale ten boží pokoj, boží šalom znamená harmóniu, úplnosť, celistvosť. To znamená, že e, keď príde pokoj do nášho života, tak nielen, že nie sme nervózni, ale sme zdraví, sme harmonickí, máme život vo svojej plnosti a toto je niečo, čo nám pán dáva. A jeho samotný pozdrav pokoj vám je svedectvom o tom, že on je zdrojom nášho pokoja. A tento Melchisedech, predobraz Krista, dostáva od Abraháma desiatok a aj to je predobraz našej ochoty obetovať Bohu a slúžiť mu svojimi financiami a aj toto je dôležitý rozmer kresťanského života. Ezechiel 7. až 9. kapitola tam Boh hovorí o súdu prichádzajúcom na izraelský národ a ja by som povedal iba veľmi jednoduchú vec. Tento súd má vždy svoju príčinu a táto príčina sa stále znovu a znovu v dejinách opakuje. A síce je to hriech a mudlárstvo. Sú to veci, na ktoré si potrebujeme dať pozor vo svojom živote, ktorých sa treba vyvarovať, lebo práve tieto veci môžu priniesť nedobré dôsledky do životov veriacich ľudí. Priatelia, ďakujem, že ste ma aj dneska vypočuli, ďakujem, že nás sledujete, že nás podporujete, že nám fandíte, že o nás a o tomto programe, projekte hovoríte ďalším ľuďom, e, šírte to, nech čoraz viacej ľudí číta Bibliu a ja sa teším opäť. Dovidenia na budúce.